Najmä pracujúci sa už určite tešia na predĺžený víkend. V nasledujúcich minútach by mali ale spozorniť hlavne motoristi. Polícia upozorňuje na úplnú uzávierku rýchlostnej cesty R1 pri Nitre. Motoristi, pozor! Počas nadchádzajúceho predĺženého víkendu je na rýchlostnej ceste R1 naplánované dopravné obmedzenie. V termíne od piatka od 18. hodiny do polnoci pondelka 29.8. je naplánovaná úplná uzávierka rýchlostnej cesty R1A z dôvodu pokladky prefabrikovaných betónových nosníkov na mostný objekt ponad rýchlostnú cestu R1A. Doprava bude vedená po obchádzkových trasách. Predmetné obmedzenie aj obchádzková trasa bude vyznačená prenosným dopravným značením. Nitrianska polícia preto upozorňuje motoristickú verejnosť na nutnosť sledovania dopravného značenia počas výkonu prác. Uzávierka bude realizovaná v dňoch pracovného pokoja, kedy sa predpokladá nižšia intenzita dopravy ako v bežný pracovný deň.